Samuel Kovačík je teoretický fyzik, ktorý v roku 2016 založil projekt Vedátor a tým popularizuje vedu. Okrem toho učí na dvoch vysokých školách a ako sám vraví, karmu si napravuje písaním článkov o čo najnormálnejších témach, ako sú oblaky, rôzne zvieratá či stromy. My sme ho navštívili doma a ukázal nám, ako udržateľne fungovať aj v rámci technológií. Ďakujem veľmi pekne, že si nás tu privítal vo svojom mm. vo vašom príbytku. Tvoja pa, fantastická pani partnerka nám urobila aj mačalate. Takže ďakujeme a ďakujeme, že vlastne sme mohli prísť do tejto tvojej udržateľnej domácnosti. Dúfam, že maximálne udržateľný, ako som zatiaľ schopný docieliť. Ok, takže ty si teoretický fyzik. Mm -hmm. Zaoberáš sa modifikáciami kvantovej mechaniky a numerickými simuláciami a Matisovými modelmi. Naučila. Wow. Neviem ani jedno, čo znamená, ale ja si zase viem rýchlo zapamätať. Väčšinou toto ľudia čítajú, takže obdivuhodné, že... Čo ti poviem? <skrý> Robíš teda takéto veľmi pre mňa nepochopiteľné a náročné veci, ale preto máš aj asi blízko k technológiám, kde ja fungujem na princípe, že zapnúť a vypnúť. Tak ty si trošku ďalej. Preto by ma zaujímalo, ako ty vidíš to prepojenie tých technológií, vedy, čo sú obidve tvoje domény a potom tá udržateľnosť, ktorá by mala byť všetkých nás akože, ja som išiel robiť teoretickú fyziku, lebo ja som nevedel zapojiť elektrický obvod tak, aby to nebolo životohrozujúce, takže ja som dlho práve že držal ruky bezpečnej vzdialenosti od technológií, ale keď sme sa teda presťovali do rodinného domu, tak som si povedal, že niektoré veci sa musím naučiť akože urobiť aj sám, lebo keď človek furt musí niekoho otravovať, že pomne pomôcť toto, poďme pomôcť tamto, tak už je to také, že až pomaly trápe. Mm. tak som sa trošku priučil. Ale zase vo to úplne, že veda a technológie sú ako keby v podstate že dve nohy. A keď je len jednou, tak začneš chodiť do kolečka. Čiže prídu fyzici a vymyslia, že možno existuje nová častica a musia prísť technológovia, aby vymysleli zariadenie, ktoré ju dokáže detekovať. A keď to objavia, zase sa môžeme pohnúť niekam dopredu. Čiže pre mňa sú tie technológie niečo, čo extrémne oceňujem a vážim si ich a ten... Ten údiv, ktorý z nich mám, sa prijavuje aj tak, že do nich zbytočne nekafrem, aby som zase ani niečo nepokázal. Čiže toto na expertov bežne tie technológie vlastne stále sa posúvajú, stále sa to vyvíja, stále to ide ďalej, veda by mala ísť takisto. A tá udržateľnosť na správe tak ako keby drží v tom, že nemusíme stále mať niečo nové a, a, mm -hmm. a stále sa na niekam posúvať. A teraz ako to tak prepojiť? No toto je presne to, čo som hovoril, že prišli nové možnosti, že begin the days, pár storočí dozadu, bolo ľudí oveľa, oveľa menej na planete a v podstate sme si mohli robiť hoci a boli sme len taký malý, bežne lokálny vplyv, ktorý... Možno narobil šarapatu na nejakom území, ale planete to mohlo byť jedno. Takže už je, už je, nás toľko a máme také možnosti, že dokážeme naozaj meniť, o, narúšať biodiverzitu, ovplyvňovať zloženie atmosféry a podobne, že zrazu sme sa stali výrazným prvkom na tejto planete a musíme teda k tomu znova pristúpať zodpovedne, zamyslieť sa nad tým, čo robíme. A udržateľnosť vlastne len znamená, jednoducho povedané, že premyslieť si, ako robiť več, veci tak, aby sme ich mohli robiť väčšie. Väčšie ich znamená, že miliardu rokov. No ale dá sa technológie posúvať a vyvíjať miliardu rokov bez toho, aby sme plundrovali všetkých uh, nás. Áno, potrebujeme uh, stále nový telefón. No to zase určite nepotrebujeme. To, že potom no, ale na tom, že sa že... každý rok alebo každý váhej. Vyvíja sa, lebo ich ľudia kupujú. Uh -huh. A tuto sa so také odporúča napríklad, že keď si kúpime nejakú elektroniku, mal by vydržať ideálne 7 rokov. Čo si na to niekto poviešal, tak ja pracujem na počítači, potrebujem najšpičkovejší software. Nevydržím 7 rokov, lebo technológie sa posunuli, čo je v poriadku, ale to znamená, že ten počítač potom nevyhodím, ale posuniem ho babke, alebo ho predám niekomu a on ho použije ďalej. Takže si uvedomím, že kde potrebujem mať naozaj špičkové technológie, lebo s nimi pracujem každý deň a kde mi stačí mať, že niečo 20 rokov staré, lebo vyťahnem to zo šuflikára za mesiac, trošku to použijem. Takže len sa zamyslím nad tým, že či naozaj potrebujem veci nové a keď si kúpiť nový počítač, postarať sa o to, aby ten starý sa dostal niekomu, kto vie ďalej využívať. Čo? Bežne znamená, že ušetrím na tom peniaze alebo ho môžem niekomu streliť z druhej ruky a on už potom uh -huh. s ním pracuje ďalej. Hovorí sa veľa aj o greenwashingu, uh -huh. najmä teda čo sa týka oblečenia, možno firiem, ktoré vyrábajú nábytok a podobné veci. Existuje niečo takéto aj v tej vedecko-technologickej komunite, že, že sú, sú nejaké... Áno, že, že používa sa greenwashing aj tam ako stratégia? Ťažko mm, povedať, do akej miery je... To, stratégia ale že vždy, keď vznikne nejaký problém, tak najprv ho ignorujeme. To ako, že dobrá vlastnosť ľudí, že ignorovať, kým to nám horí ja. pod zadkom, hej. Ale od istého momentu začne byť na torku horúce, že ľudia to začnú všímať. Čiže ja som videl niekde taký ústrižok z novín, ktorý varuje pred klimatickými zmenami, spôsobeným tým, že vypúšťame oxid uhličitý. A to bol, že ožltnutý papier, strelím, že plus minus, že 100 rokov stará správa. Takže my veľmi dlho vieme, že tento problém môže vznikať vedci bijú na poplach 10 ročia a už to začína prenikať do širokej verejnosti. A to je taký ten prvý krok, že aby si to všimla nejaká kritická masa ľudí, potom si firmy všimnú, že aha, ľuďom na tomto záleží a máš dve možnosti, ktoré urobiť, že nejako to reálne zakomponovať, že naozaj niečo robiť udržateľnejšie, zelenšie a podobne, alebo predstierať, že robíš niečo udržateľnejšie, zelenšie, čo je lacnejšie. Lacnejšie nie je proste dať štempel, že zelené a potom drobným písmom dopísať, ja neviem, že ale iba také Jedno, Hej, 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 hej že, že iba časť štupla bola vytvorená z polovice plastovej fľaše, vieš, alebo niečo na tento štýl. No a potom je znova na ľuďoch, že oh, loptečka na druhej strane kurtu, aby si ľudia začali zistiť, že aby sa neuspokojili s tou nálepkou, ale naozaj sa opýtali, že či je toto udržateľné, či sa toto naozaj nejako zmenilo oproti tomu, ak sa to robilo pred desiatimi rokmi, alebo len vlastne pribudla nálepka. Takže teraz na ľuďoch, aby nedali firmám príležitosť, aby v podstate, že dobiedzali do nich, že presvedčte nás, že ste naozaj zelenší, aby im to neprešlo tak ľahko, aby si z toho nemohli robiť reklamu. Nachádzame sa teraz vo veľmi peknom priestore, ktorý je taký nejaký ateliér, som pochopila. A tuto za nami je napríklad aj keramika tvojej partnerky Nikol, ktorú vyrába. Čiže vlastne vy si ešte aj v riad, na ktorom konzumujete, vyrobíte. že ste udržateľní ešte aj v tomto, neviem, či si to uvedomili. Ja by som chcel že máme potom menšie výčitky, že keď to rozbijeme, ale ja mám taký strach, že niečo rozbijem a keď už sa niečo stane, keď To tak, ona ako vyrobila, že... a ty by si to rozbil? No nie, že ale vieš, že umývaš riad alebo niečo a no, zrazu, to? zrazu. Takže ja mám pomerne, že stresujúci život kvôli tomuto. Aha keď sme sa rozprávali o tom, že treba dávať pozor a kriticky sledovať tie firmy, či nás trošku negrinošujú, alebo teda či nás trošku nezavádzajú tým, že sú udržateľné, sú nejaké certifikáty, ktoré ty sleduješ, ktoré by si nám mohol poradiť, že toto keď vidíme, tak by to malo byť OK? O, relatívne málo, lebo to je, že milióna. človek to nestia všetko sledovať, ale napríklad, že pri energii som si pozeral také tie, čo sú, že certifikát zeleného pôvodu energie, to znamená, že keď niekto vyrobí zelenú energiu, môže k tomu vydať certifikát, keď to je z obnoviteľného zdroja a potom si môžeš priplatiť za to, že to dostaneš. Ale keď je to niečo, tak to väčšinou riešim, že ad hoc, že uh, ja neviem, keď si idem kúpať oblečenie, sledujem na typažicku a už ma vycepovala, že kam môžem, kam nemôžem, že kde keď si kúpim tričko, tak... To tričko keď je to vyrobené týkla? eticky, Áno, to, to, som ten druhý prípad, že keď, keď si ho vyrobené eticky šetrenie k prírode a podobne. Takže väčšinou to už potom len takto riešim, že idem niečo kúpiť, tak sa rýchlo zorientujem v tejto téme, lebo treba uznať, že tie veci sa rýchlo menia, že človek keď si kupoval auto pred tromi rokmi a kúpi si teraz, tak už tie štandardy sú trošku iné, Vyvíja sa situácia, takže asi sa netreba spolať na to, čo sme sa naučili pred desiatimi rokmi, že to platí stále. Hovorí sa o tej zelenej energii a tam som tiež počula rôzne názory, že e, tiež to môže byť forma nejakého greenwashingu. To je ako teda osvetli nám to, že dobre, alebo musí to byť nejakým spôsobom zelená energia, iná ako iná energia? Ono tam beží ľudia, majú možno niečom takú milnú predstavu, že keď si zaplatíš za tú zelenú energiu, takže dostaneš reálne že sa natiahne ako keby v odzovkách kábel od teba, nejaké veterné elektrárne, čo sa samozrejme nerobí. Ono sa tým myslí, že je nejaký ten celkový objem, ten kotlík energie, z ktorého my odoberáme. A to znamená, že do ňu je garantované nejaké množstvo naliaté energie z obnoviteľných zdrojov. Takže to v skutočnosti funguje takto a nie, že by si dostával len čistú, ale že do toho celkového objemu sa niečo príspeje. A je, je to v podstate, že schéma, ktorá funguje trošku ako taký opak, boli také tie uhlíkové kvóty, že keď nejaká fabrika chce vyrábať a veľmi znečisťovať, tak si musí kúpiť tie povolenky, takže už stojí peniaze, keď vyrába nečistoty. A toto je taký opačný stimul, že viacej zarába, keď tú energiu robí udržateľne a akože v odzokách zelenou je to trošku už taký skratkovitý názov, lebo to je komplexná téma znovu. A ja to trošku to prirovnám k takému sprepitnému, že keď ješ do reštaurácie a naješ sa, tak zaplatíš nejaké množstvo a keď až prepitne, zaplatíš viac za rovnaké množstvo jedla, ale preukazuješ tým, že si napríklad bola spokojná s nejakou službou. A často tie zelené certifikáty fungujú takto, že dostaneš rovnaké množstvo energie, ale preukazuješ tým, vysielaš signál, že som ochotný, ochotná platiť viacej, ak to je udržateľné. Udržateľnosť nie je veda. To poznáš asi, asi uh -huh. tento claim alebo túto hlášku. Je to teda naozaj tak? Udržateľnosť nie je veda? Nemusí my, byť. my už máme neviem koľký diel tohto, tejto tento série. A, a máš opačný dojem z toho, A má že? Áno, že to je čoraz väčšia veda, že vlastne z každého sa niečo naučím, ale len mi to otvára vlastne ďalšie a ďalšie dvere, že koľko toho ešte musím zistiť. Takže vlastne ja musím nakrúcať túto sériu asi až do smrti. Uh -huh. Potom mi to už bude na nič, ale možno to vnúča tam potom posuniem. Vieš to, no, to som sa naučila. Presne ako hovoríš, že ten názov, ktorý sme vybrali pre ten vedatorský podcast, bol taký, že na trošku provokatívny, lebo udržateľnosť je komplexná záležitosť a do istej úrovni to naozaj nemusí byť veda, že to sú veci, ktoré môžu aplikovať ľudia, ktorí dané problematike nerozumejú hĺbkovo, a už vo svojom živote si uvedomí, že napríklad vyhadzuješ do koša veci, ktoré by sa dali recyklovať. A keď ich začneš recyklovať, tak zrazu si naozaj do toho všeobecného odpadu chodíš 4 krát menej ako predtým a vidíš už nejakú zmenu a rozumieš, čo sa deje. A nemusíš úplne vedieť, ako sa recyklujú plasty. Dúfa, že keď to dáš do toho správneho koša, tak sa s tým stane to, čo má, čo niekedy platí, niekedy nie, ale aj toto sa zlepšuje. Ale potom je to až na úplne tie najvyššie úrovne, kedy to môže byť veda, kedy ľudia rozmýšľajú nad tým, ako tie komplexné systémy fungujú a kde majú tie slabiny, ktoré miesta treba zalátať. A to už je potom veľmi zložité, že keď si miliardárka napríklad, dajme tomu, že úspešná kariéra bude pokračovať ešte pár rokov, bude ste vám miliardárka a povie si, že... 2-3 chcela... roky, ja sme tam. Dva, dva tri roky ja sme tam a povie si, že chcela by som polovicu svojho majetku dať na udržateľnosť. A otázka je, že kde to je najlepšie použiteľné, že kde je tvoje euro alebo tvoja pol miliarda najlepšie využiteľná. A toto je veľmi zložitá otázka. Presne kvôli tomu, ako ste systémy komplexné, poprepájené. Takže sú ľudia, ktorí sa zaoberajú týmito otázkami, že kde máme urobiť zmeny, aby s tým, čo sme schopní do toho vložiť, to prinieslo najväčší osoch. Mhm. A tam často platí, že sú veci, ktoré pekne vyzerajú, ale nemajú až taký účinok, že úplne taká klasika je, že niekde ide firma a povieme, že vysadili sme tisíc stromov a potom sa na to vykašleme a tie stromy uschnú. Čiže napríklad, keď už niekto vysadí tisíc stromov, tak by si mal potom dať pozor, že ich niekto zalieva a že sa o ne stará, aby tie stromy naozaj vyrastli z tých malých uh, sadeníček až po obrovské, akože niekoľko tonové smreky a podobne. A toto je presne to, že niektoré veci pekne vyzerajú, niektoré veci prinašajú účinok a porozpletať to a zamyslieť sa nad tým, že kde tie peniaze naozaj má zmysel použiť. A toto už je naozaj veľká veda, že jedinec si povie, že však stromček je dobrý, lebo však zachytí uhlík, ale už možno nevidí to, že o ten strom sa treba veľmi dlho starať, treba ho vysadiť na správnom mieste a podobne. Takže niekedy je veľmi dobré, že sa sadia stromy a niekedy je to len také, že prvé, čo človeku napadne, a ak by sa tým zamyslel, vymyslí možno ešte niečo lepšie. No a teraz premostím, keď si tie stromy mi už ponúkol, tak moderátorským mostníkom. Hmm. Uh, toaletný papier tento je vyrobený zo 100% drevnej suroviny a ty si sa teda, stromom dosť intenzívne venoval, máte taký pomerne blízky vzťah. Povedzme si teda, že čo to, čo to tie stromy vlastne ako oni rastú a sú naozaj udržateľné a treba ich čo najviac vyťažovať? Ten papier treba čo najviac používať na čo najviac veci, aby sme fungovali udržateľne? No Akože tie stromy sú fajn v tom, že rastú samého seba, keď majú na to vhodné podmienky. Akože je to v tomto zmysle obnoviteľný zdroj, na rozdiel napríklad uhlia. Že uhlie vznikalo milióny rokov niekde z nejakého zdechlo dinosaura, alebo čo čo niekde zakopola, a skončil v močariskách a podobne. To neobnovíš, myslíme si. Ale stromy rastú, takže v podstate v princípe, že vypiliš, zasadíš a vyrastie ti. Čo je prehnané zjednodušovanie, lebo les plní rôznorodé úlohy, nielenže z neho vychádza drevo, takže aj toto musíš robiť veľmi citlivo, aby funkcie lesa zostali zanechané, zadržiava vodu a tak ďalej milión rôznych vecí užitočných. Ale teda, že, hej, že drevo je v tomto super materiál, že vy ho vieš vyrábať z niečo, čo si vieš v podstate zasadiť, počkáš pár rokov alebo 10 ročí a máš to tu. Na druhú stranu vždy pri udržateľnosti platí, že čím menej to spotrebuješ, tým menej to musíš vyrobiť. Takže nechcel by som povedať, že používajte papier na všetko, čo sa dá zamyslite sa, na čo potrebujete potrebovať. Často ti dojde už teraz e-mail a dole je napísané, že netlačte si to tak, nepotrebujete. Že kedy si bol taký zvyk, že dojde mi e-mail, aby sme to mali archivované, čo keď Google nieko, zatopí mu serverovňu a príde o svoj e-mail, tak radšej si všetko vytlačíme a potom si to niekde zakladáme A to je v podstate úplne zbytočné. Možete som aj inak teraz, že si tlačí e-mail, čo mu prídu. Tak pozdravujeme no. a, a vyzva, hej, že, že v podstate netreba si to tlačiť, aj keď... Ja osobne, že v tomto beriem, že nesprávam sa tak odpovedne, ako by som alebo neviem si zvyknúť na elektronické knihy, radšej ich mám papierové, lebo ich mám v knižnici a keď dojde návšteva, tak si môže prelistovať. Nikto, nikto len, nechytí tvoj Kindle. a... Napríklad toto ja s tebou úplne súhlasím, no. lebo ja nemám teda nič proti elektronickým knihám, pozdravujem všetky. Ale... Všetky knihy pozdravujem. všetky, všetky <laughs> ale iba také slušné knihy pozdravujem. Uh, ale podľa mňa udržateľnejšia v končnom dôsledku je tá papírová kniha, pretože tá ostane, tu môžeš potom posunúť. Vieš, tá elektronická kniha to, to je také v tom nejakom priestore, kde to je ako fotky. Ja mám 20 tisíc fotiek, ale polovica z nich sa k ním v živote už moja dcera nedostane, lebo podľa mňa zmení heslo, ja si sme, vieš, že... A tá elektronická kniha zmiň zatiaľ čo tie, tam máš krásnu knižnicu, no tak tu vaše právnúčata môžu tú knižnicu čítať. Viete čo, niekde pobehuje králik, takže ten trošku narúša túto tézu o nezničiteľnosti kníh, akože tie už máme pokusované rôzne. Počkaj len, že vy máte... Počkaj, teraz je čas, aby sme privítali králika na scénu. Ja ho No Počkej? toto nebude také jednoduché, môžeme skúsiť nalákať banánikom. banánikom. Frida. No a priatelia, toto je udržateľný zajac, lebo čo on papa, povedz, čo ona papa, okrem uh, banánu? Akože hlavne seno, granulky, ale papa teda aj rolky z toaletného papiera, takže keď už sa nejaký objaví, a tu už sa vystrčila, chceš banánik? Juj. A teda zbytky jedla, no? akože nie každého oni majú zoznam viac menej náhodných rastlín a potravín, ktoré sú buď alergické, alebo ktoré sú pre ne jedovaté. A už máme naštudované, že naozaj čo zostane, tak niečo z toho môže spapať. No pozri, ešte by chcela doplúčiť. Čiže aj rolky z papiera vy vlastne použijete? Nie úplne nie je vás, všetky, no lebo, ale... lebo ona je v tomto ako taký sochar, že ona sa tomu tak postupne venuje, že i tak trošku odoberie a niečo z toho tvaruje. Takže má také niekoľko týždňové projekty, kedy veľkú rolku postupne z nej vytvorí nejaké svoje dielo a to postupne mizne. Vráťme sa teda k tým technológiám ešte trošku konkrétnejšie. Poďme úplne, že ako tak na Bazál pre mňa, ako si viem urobiť domácnosť a použiť technológie na to, aby bola udržateľnejšia? Mm -hmm. čo, mám, čo si mám nainštalovať, akú aplikáciu, alebo aký solárny panel, alebo akým spôsobom môžem na tomto popracovať? Tak ono je úplná klasika, že čím menej o, využívam, tým menej to potrebujem. Takže napríklad my sme sa naučili, keď sme bývali v Írsku, menej kúriť. Že tam je to nejaký spoločenský štandard a súčasť národnej hrdosti, že v podstate nekúriť a nemať ani odizolované okna. Ale vtedy sme si zvykli, že vlastne mať doma 18-19 stupňov je v poriadku. Keď je mi chladno, tak nie, že pustím kúrenie, ale dám si mikinu. Alebo si dám teplejšie papuče a mám to tak, mám to tak odstupňované. Takže Prvé, že znižiť spotrebu tam, kde sa dá. A to sa môže týkať buď len toho, že koľko vykurujem, koľko mám svetla, odídem z miestnosti, vypnem, nemusím tú elektrinu vyrábať, alebo aj, že koľko jedla si kupujem. To je, že plavne, že jedna z najväčších oh, vecí, za ktoré by sme sa ako západný svet mali hambiť, je, že koľko, sve, koľko jedla vyhadzujeme do koša. Že v skutočnosti, že svetový hlad by mohlo z veľkej časti vyriešiť, keby sa zobralo to, čo sa u nás vyhadzuje a presunulo do iných častí sveta, čo je plne, že enormná hamba. Druhá vec, ktorá je taká, podľa mňa, že v domácnostiach začína to byť postupne dostupné, to len akože tak pravidelne informuje to, to technológie, všetci ho poznajú, že solárne panely, ale akurát som si dneska pozrel ten graf, že koľko stojí vlastne 1 W vyprodukovaný v domácnosti, že koľko za to musíš zaplatiť a tá cena brutálne klesá, že tá technológia sa stále posúva. A všetci sme boli naučení pred 20 rokmi, že to je drahé, to sa neoplatí a podobne a že už sa to zlomilo. Takže my už v podstate aj teraz plánujeme, že mať ideálne v priebehu 6 mesiacov solárne panely na streche, aby sme vlastne minimum museli dodávať zo siete. A sú potom také veci, ktoré sme si zvykli, že máme doma a nejako fungujú 40 rokov, nech sa nezaujímame a v skutočnosti že rušila veľa energie. Chladnička je úplný, že uh, hlavný Máte chladničku. Máme chladničku, ale napríklad, že tam je milion, my sme No lenže, ja som si o tomto pozrel pár vecí a tak ma to založilo, že aj o tomto sme spravili, že špeciálnu epizódu podcastu, že o chladničke. Keď o jeden stupeň, vieš, ak máš odstupňovať, že dáš to trošku slabšie, čiže to si takmer väčšina ľudí nejak nevšimne, lebo kúpia to, vypeckujú to a už to tak nechajú. A že každý ten stupeň vie ušetrí asi 6% energie. Takže keď dvakrát ťukneš, tak máš zrazu chladničku, ktorá oveľa menej energie žere a úplne rovnako ti Výklad. Chladí, hej. Čiže ja mám teraz v chladničke, dajme tomu 7 stupňov, tak nejak býva v chladničke? Okolo 4-6 sa odporúča. Takže keď máš 7, tak možno ti to ešte... Takže áno, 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 A ja neviem napríklad, že neodmrazujú mrazničky, že to je niečo, čo robili naši rodičia, ale však my už mladia si, že my sme moderná generácia, to my to nemusíme robiť. Robi. A to je, že úplne, že to šialene ušetrí. Odmrazím. Odmrazím mrazničku raz za čas, aby ten hlas zmizol, lebo kazí je vlastnosti. Viem, že už tak pozerať, že Škrtnite mi dneska všetok šet, programov. Áno, idem, povedie, ja prídem ne, idem, domov a počúvaj. To, idem do, dovidenia deti a idem odbrazovať. A prekvapivo sa odporúčaš, aby chladnička bola plná, lebo vždy, keď ju otvoríš, tak. tak sa odtiaľ vyvalí ten vzduch. Takže čím je tam menej vzduchu, ktorý sa vyvalí, na druhú stranu to neznamená, že tak teraz idem do obchodu a idem kúpiť len niečo, aby, aby tam bolo natlačené. A vy máte akú veľkú chladničku? Vieš čo, sa na ňu pozrieť. sa pozrieť, dúfam, Roliča, čo teraz vnútri, že či je dostatočne zaplnená, ale normálne akože, relatívne malá. Nie, Nikol teraz bude bežať a dá tam nejaké vtáčí zop, alebo ešte pekým nech to vyzerá, že? To, čo hovoríš. To si kvôli meditácii chladíme, hej. Takže tu je pani Chladnička. Pani Chladničková, hej, nedostala meno ešte. Kontrola. Hilda. Hilda, to je na celkom dobré meno. Takže je plná, dobre. Prešli ste vlastným testom tak plná, ale zároveň hore je vidno, že pustí relatívne slabo. Čo to znamená? Koľko je tam stupňov? tu uh, nie je to? Na, stupný, na dvojku, hej, to že... teraz kontrolované, ale, že hej, sa, hej, je to na, dvojku, na druhom stupni. A viem, že pri tomto režime sa nekazia veci v nej. Trošku Aha. je to neporiadok, ale to už je ako, je v poriadku, to v je udržateľný. Možnosti, tak, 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 Neporiadok. Dobre, tak to sa mi páči, táto teda chladnička. Takže chladničku mať čo najnaplnenejšiu, najnaplnenejšiu, ale nie veľmi vybombovanú tak, a vychladenú. A, a tu presne si pozrieť, v podstate aj človek si otestuje, že či to mám také, že sa mi tam kazia veci alebo nekazia, keď sa nekazia, tak čo viac do tej chladničky môžem chcieť, nie? Že... A keď sa pokazia, tak máš prirodzené probiotika z <laughs> udržateľne. Pešne. Tak, kimči. Ešte mi napadajú elektrické auta, lebo o tých sa veľa hovorí, je to asi budúcnosť, ale tiež sú tam rôzne, že myslí si niekto, že si kúpi elektrické auto a už je udržateľný. Odliadnime od toho, že Samozrejme MHD, teda hromadná doprava, je to najekologickejšie, čo sa dá, ale keď ide... Ešte peší môže človek byť, keď sa dá. Keď hej. Sa dá ale to elektrické auto, keď teda hľadám auta, tak, tak, to je stále najlepšia verzia. No ide o to, že čo chceš, aby to auto nerobilo. Že keď nechceš, aby malo škodlivé emisie, tak môžeš mať napájené elektrinu. A potom je otázka, ako je tá elektrina vyrábaná. A na Slovensku celkom dobre, že máme veľký podiel napríklad jadrovej energie, takže to celkom dobre dopadne. A na druhú stranu, že keď máš elektromobil, tak musíš vyrobiť tú batériu a to je momentálne že ťažko dostupný materiál. Takže treba myslieť aj na to, že tie súroviny, ktoré boli na výrobu auta použité, sú náročnejšie ako pri bežnom aute. Takže v niektorých situáciách sa človeku viacej oplatí mať hybrid, ktorý že v mnohých ohľadoch funguje už v podstate ako elektroauto, na jazdenie po meste napríklad, ale keď už ješ niekde na dovolenku, tak sa zapoje ten benzín. A keď si spočíta, že aké sú tie celkové náklady na materiál a na emisie počas životnosti toho auta, tak to môže v mnohých prípadoch výsť lepšie. Takže Nedá sa dať, že všeobecná odpovedť, že keď človek je taxikár a keď je Pán, ktorý to vytiahne 4 krát za rok a ide, ide ja že pozrieť do obchodu alebo čo a v podstate to nepoža, tie odpovede budú úplne iné. Čiže šofer v klobúku, lebo pre mňa je to v, v cilindri, hej, toto je šofer v klobúku. Versus taxikár majú iné potreby. Čo sa týka... Presne ale... tak, hej. A niekto, kto zase len po meste rozváža deti, lebo jedna škola je tu, druhá je inde, krúžok a že naozaj v takých prípadoch sa je ťažko chodí to MHD, niekedy keby sa to proste časovo nestihalo tak sú tie potreby iné ako niekto, kto ide akurát cez víkend na chatu a pôjde aj tak po diálnici. Takže v podstate si povedať, že aké mám potreby a ktoré auto toto najlepšie splňa. Niekedy je najlepšie odpovedať elektromobil a niekedy môže byť hybrid. V podstate už sa ustúpi od tých benzínových, že to benzínové ti môže byť dobré, že ja neviem, keď si kamionista napríklad, alebo kamionistka, tak môže byť, že nebudeš jazdiť na elektrokamion, lebo proste každých 300 km, alebo koľko by si musela stať a vtedy máš zase niečo iné. Takže naozaj sa zamyslieť, ale znova je to to isté, že boli sme zvyknutí, že auta fungujú takto a zrazu máme nové možnosti a musíme sa zorientovať, aký mix je pre nás najlepší. Rovnako ako už sa nemusíme spoliehať na to, že elektrinu dostávam do zásuvky, už si niečo mi vyrobiť doma, ale pozrieť sa, aké mám možnosti, čo je pre mňa najlepšie a tak ďalej. Daj nám ešte na záver možno nejakú takú radu alebo nejaký moment, ktorý by si chcela aby s nami z tohto rozhovoru ostal, že, že ako teda fungovať udržateľnejšie, alebo čo bolo to, čo tebe niekde veľmi pomohlo, alebo naopak na čom si sa veľmi spálil a na čo si treba dávať pozor? No pre mňa osobne akože vo všeobecnosti platí, že mali by sme sa naučiť viacej všímať svet okolo seba, že trošku sme v tomto tak spohodlnili a aj tie technológie nám dali tu možnosť, že môžeme čumieť do obrazovky a pomaly, že mať ako klapky na očiach a že nezaujímať sa odkiaľ došlo jedlo, ktoré jeme, čo obsahuje, aký má na nás vplyv, či dostatočne športujeme. Takže akože už nám technológie umožnili vytvoriť si svoj vlastný virtuálny svet, a nezaujímame sa ten okolo seba. Takže vlastne uvedomiť si, ktoré veci sú pre nás dôležité, pre mnohých to je napríklad potrava, vlastné telo, či sa dostatočne pohybujú, ale aj to, že odkiaľ sú produkty, ktoré kupujú a tie veci, ktoré sú pre nás nejako dôležité, nech sa zorientovať. Nemôžeme rozumieť všetkému, akože obaja sme si priznali, že nie sme technologickí mágovia, Myslím si, že ty si tak o 4 <tým> svetelné roky india ako ja, ale, ale stále... páči sa mi, že sme na jednej lodi podľa teba. <tým> tak hej, že akože oba, oba v tomto nie sme proste, že nejaké, uh, technomágovia. Lebo to pre nás nie je životne dôležité, ale rozumieme iným veciam. Takže zamyslieť sa nad tým, čo je pre ľudí dôležité a v tom sa nejako zorientovať. To nemusí znamenať, že teraz si všetci nakúpia knižky a začnú si študovať a podobne, ale minimálne nájsť ľudí, ktorí tomu rozumejú lepšie a podľa nich sa potom riadiť. Ďakujem ti veľmi pekne, držíme ti palce v celej Díka. tvojej ceste, aj z Nikol a myslím si, že ste jednou z našich obľúbených dvojic v tento deň zvery, ale aj všeobecne. A keď budeš mať nejaké ďalšie typy, tak sa ozvia, a prídeme vás zase. nám no, sa do ďalšie epizody. No, my budeme nie. radi, vieš, naučíme sa. Ďakujem veľmi pekne, Samoľa Kovačík, Vedator.